Dobrý deň, vážení diváci. Dnes opäť uvádzame rubriku Kolotoč histórie. Java 250-623 a Java 350-633 Bison bol motocykel vyvinutý spoločnosťou Java, ktorých predchodcom boli javy unifikovanej rady. Autorom dizajnu bol akademický architekt Jan Tatoušek. Podľa charakteristického vzhľadu prednej masky svetlometu a vysokej nádrže si vyslúžil prezývku Bison. Prvýkrát firma Java používala plasty vo zvýšenej miere, z umelej hmoty bola predná maska a sedlo. Predné svetlo malo konkávny tvar skla, ktoré vírilo vzduch pred reflektorom a zabraňovalo osadzovaniu hmyzu na skle. Riadidlá boli pripevnené k vertikálnym nosníkom a dali sa výškovo nastaviť. Niektoré modely používali samostatné olejové čerpadlo Oilmaster. Rám s pôvodom v koncepcii unifikovanej rady je kolískový s podveseným motorom. Široké bočné steny rámu sťažovali prístup a obsluhu karburátora. Aby sa znížili výrobné náklady, model sa vyrábal sériovo iba v červenej alebo žltej farbe. Na žiadosť zákazníka bolo možné vybaviť Bison automatickou spojkou, smerovkami, zrkadlami a batožinovým nosičom za príplatok. V rokoch 1972 až 1973 sa Java Bison Typ 623 predával za 10 600 a Typ 623 s Oilmasterom za 11 200 kčs. Tento jedinečný motocykel bohužiaľ na trhu neúspel a tak definitívne skončila éra motocyklov Bison a aj unifikovanej rady. Do roku 1972 bolo vyrobených len 2175 kusov týchto veľmi originálnych motocyklov. Vážení diváci, ak sa vám naše video páčilo, sledujte nás aj naďalej a dajte nám like.